Čaute, vítam vás u môjho ďalšieho videa, je to opäť hry Striker Superstars a je to aj môj kamoš. Predstav sa. Tuto vidíte, nechce sa predstaviť ako Ondřej Masek, alebo jak to mám povedať. Na YouTube sa menujú Grand.cz, takže... Aj on je youtuber, práve teraz natáča, tak sme tu dvaja. Je super. Jeho kanál bude v popisku videa. Samozrejme link aj na túto hru bude v popisku, všetko bude v popisku. Tak môžeme hrať. S kým hráme, ani som si nevšimol. Dvojka, osmička, pohoda. Máš? Jo, no tak ne. V pohodě. Dohodíš? Radši jdem blíž. Ježiš, to až tak daleko dohodíš, si mohol povedať. A poprvé toto není video s Myšom, ktorý nemôže. Keď sa ho zbavil, keď sa bude na video kúkať, už sa množí a hra nebude. Asi sa on sa nekúkáva, alebo je debil. Klasika. Poď sem! No to je špína. Samozrejme video bude mať opäť dve časti, ak to už býva, po tretíkrát. No ty vole, to už je retardáciu. Ide na brankára, ne na teba. Háďo. Až. To. Skoro. Zase vystrelá sama, tá myška je proste taká, no. Ona je už rozklikaná docela, tak... Ja to hrávam docela často, tak to je len často. Tak som sa teda trafil. Stratil zase. Máš. Inak musím povedať, že s Ondrejom sa poznáme len chvíľku, to je asi takých 10 minút. My hrali spolu jeden zápas, ktorý sme prehrali iba 2-1. Teraz teda hráme druhý. A nevieme dať gól s nejakými noobami. Dvojka level tu zostal, tuším. No, sniť. Hádžem daleko. No. Rebot. Čekej, pak příště polosná hra, já zkusím střelu. Sese. To ma ešte nepoznáš. Čakaj, šup. Chod napre. Jo, toto... Ne! Na čo si to chytil? Hej, sorry, ale víš co, jak jsem si klikal na tu střelu, aby to bylo napry, tak mě to tam pak doběhlo automaticky k tomu míči. Ježiši, blbe pre. Ináč by mal tak krásny gól, to by si videl, jak ja vím také góly. Až škoda. Keď mne nahrávajte minulý, to bol docela dobrý, veľa šancí na oboch stranách. V prvé polčase oni dominovali, druhé my a to boli lepšie levely, nevím. No a boli 31-35. Nemá staminu, musel sa vystreliť. Dobre, stamina doplnená. Ne, wow. Nemôže dať 8 level gól. 8 level nemôže dať gól, však to je strašné. Na toto video by mohlo byť v stredu, buď štvrtok alebo stredu, v utorok video nebude, v pondelok bude. Však to už uvidíte. Ne. Ježiš. To bola pekná strela na hovno dorážka.
To video asi vydám dneska, i když jako ještě nevím. Teraz poprvý raz bude v popisku aj Skype môj. Keby ste chceli hrať túto hru, že tam je... Zkus nahrát. Tak ne. Veľmi rád bych nahral, som akorát mačkal nahrávku. Čakaj, doplň si trošku stamina, lebo mám málo. Dobre? Dobrý. Nahrajte botovi, alebo mne. Jak to mohol stihnúť? On to tak dobre vedel, že ja pôjdem tam. Dobre. Víš, střílej, víš, nebo ty střely, který mířej výš, třeba do šibenice a tak ty jsou lepší. Dobre. Tak ja ukončím túto prvú časť, uvidíme sa o druhej časti. Zatiaľ, čaute.